Ďalej opraviť jeho chvala, Peňa, Pavel Čavore, že nám už viac na ten vysiel pinem a teda som po spele, na dňaní na restách. Dobre. Ale moc je Bože ľudia, a na náhle Ježiši Kristus. Meno sa mi nekvarete, do nebo som predsú. Meno sa mi nekšukarete po svetosť. Meno sa už zmeniť a sa už historii a sa už dejiny. Sa už len zmeniť a peskere kadera. Sa už ochotno te meno po Kresto zvažem neke. A nás by kežali za ňu veríme. Preto lesie okamnice najsio vás, že musíte a tady upále, vyjadu te vyjadu te vyjadu te vyjadu te vyjadu te Dneska je živý Boh, ten, ktorý nám dal večný život. Tým, ktorý povedal jeho meno, ten je ľudia, Boh mal právo a moc na celé živé. Všade za tým, Bába, všade za tým, my ťa prosíme, Pane, všetci hodí nás bez kvede šere, ale ten ale hlas. Náš Boh je milostivý, je vypriateľ na veky. Je milosrdný a milostivý na veky, aleluja. Pane, my ťa prosíme, Pane, Otče, mene Tvoje Syn Ježiša Krista, Pane, aby si nám odpustil, Pane, každý hriech, každý priestupok, Pane, čímkoľvek sme sa ťa dotkli, Pane, my ťa prosíme, mene Tvoje Syn Ježiša Krista, Pane, a pre Tvoju lásku, Pane, Otče nebeský, pre meno Tvojho Syn Ježiša Krista, pre Tvoje sväté meno, Pane, odpúsť nám, Pane, každý pokresor, Pane, každý hriech, a vzývame na tomto mieste, Pane, krv Ježiša Krista, ktorá má moc očistiť nás, Pane, a ktorá má moc, Pane, dať nám silu do toho života, Pane. Pane, prosíme ťa, aby Tvoj Duch Svätý zostúpil práve teraz, Pane. Oho, Pane, my ťa prosíme, Duchu Svätý, aby si konal, Pane, aby si sa dotýkal každého srdca, Pane, aby si nám pomohol, Pane, vstúpiť do tejto chvály, do tej svätej chvály, Pane, do tej svätej prítomnosti, Pane, nech okno, Pane, duchovné dvere sa otvoria, Pane, my ťa prosíme, Pane, aby sme mohli vstúpiť, Pane, pred trónom našho najvyššieho, našho Boha aj Otca, Pane, chceme ťa chváliť, Otče nebeský, chceme vyšovať Tvoje sväté meno, Pane. Chceme, Pane, vyšovať Tvoje sväté meno, Pane. Chceme Ti dať čestný slávu, aleluja. My Ti ďakujeme, Pane, my ťa prosíme Tvoje požehnanie, Pane, aby si požehnal, Pane, svoje deti teraz, Pane, aby sme viac a viac, Pane, ukladali svoje srdce, Pane, pre Teba. My, Ježiš, Pane, Ti prosíme, pomôž nám Duchu Svätý, prosím ťa, pomôž, Pane, my Ježiša Krista, ťa prosíme, Pane. Čo som tenelo žalmo 74, aleluja. Aké milé sú Tvoje príbytky, Pane, zastupom. Túži a zmeria a zmiera moja duša po nádvoriach Pánových. Moje srdce i moje telo znášajú sa k Bohu živému. Čo som vedel? Veď aj vrabec si nájde príbytok a lastovička hniezdo, ktoré kde vklada svoje mladiatá. Ale ja slovička bez kýkero hniezdo, aby tam mohol ukladať svoje mladiatá. Náš Boh, náš kráľ nám urodil cirkev. Cirkev a položil nás do tejto cirkvi, kde nás môže krmiť. Aký sa ročí, ktorom krmínom peskeli, či nikorým. A aký ho teda mi krmínel, peskele lave a peskele kamitná, aleluja. Máme. A má rodiaľ iný nemláčka, aleluja. Piatý verš, Tvojom blažení tí, čo bývajú v Tvojom dome a bez preto slajdem ťa velebia, Pane. Blažený človek, ktorým Ty pomáhaš, keď sa chystá, Pane, na, keď sa chystá na svetlú búr. A vedel, až pôjdu vyprahnutí budovy, premenia to na pramen. Lebo rany dáš, ho odeje požehnaním, aleluja. Halleluja. Pane, Bože zastúpol, čuj našu modlitbu, Pane. Ty si náš ochranca, Pane.
Panie. Amen.
tirolamo mi che per occhiacipe tirolamo mi uccidando vesto di vite. Alleluia, slava di Gesù, stava sada come se vi samina o in tirolavi occhiacipe, slava di Gesù. A oi si tu che pelle a te usare tu per este. Yeah.
Слава Богу!
ima moc grijesnika, Aleluja. I to naš Bog i naš Otac, Aleluja. Pane, mi kada nekrije, Pane, ako Tvoje djeti, Pane, ktoré ťa milujú. Tvoje slovo, Pane, hovorí, aby sme milovali Boha celého srdca, celé duše, mysle, celé sily a svojho blížneho ako seba sama. Pane, my ťa prosíme na tomto mieste, Pane, ako Tvoja cirkev, Pane, ktorý si dal, Pane, právo, ktorý si dal milosť, Pane, že kedykoľvek Tebe budeme volať, Pane, Ty nakloníš svoje sväté ucho, Pane, a že Ty vypočuješ, Pane, a Tvoje slovo hovorí, že nám to dáš, Pane. Pane, my ťa prosíme za brata Čistého, Pane, aby si si spomenul, Pane, všetky jeho služby, Pane, koľkokrát, Pane, prichádza so svojím srdcom Tebe, Pane, a vo všetkých službách, Pane, ktorý si mu dal, Pane. My ťa prosíme, Pane, aby si si spomenul na jeho pokorné srdce, Pane, a aby si mu dneska, Pane, udelil, Pane, milosť a uzdravenie v Tvojom mene, Pane, pre Tvoje meno, Otče, pre Tvoju slávu, Pane. Tvoje meno, Tvojho Syna Ježiša Krista, Pane, za ktorého Ti ďakujeme, že sa môžeme modliť Jeho mene, Pane. Pane, my ťa prosíme, Pane, ako Tvoja cirkev, Pane, aby si, Pane, dneska uvoľnil, Pane, Tvoje Božie uzdravenie, ktorým hovoríš Tvojim slovom, Pane. Tým, ako náš Pán Ježiš Kristus trval na kríži, Pane, a Tvoje slovo, Pane, hovorí cez Izaiáša, že v Ježišových ranách sme uzdravení. Pane, nech moc Tvojho slova teraz, Pane, zasiahne, Pane. Každú bolesť, Pane, každú chorobu, všetky prekážky v jeho tele, v jeho cieľa, aby teraz to slovo, tá moc, Pane, moc v ich ranách, Pane, aby teraz prerazilo, Pane, všetko, Pane, to zapchádne, čo je tam. Vy Ježiša Krista, Pane, aby môj brat, čo si bol uzdravený, Pane, teraz, Pane. Aby teraz, Pane, Ti ďakujeme, Pane, chceme Ti zároveň teraz ďakovať. Šaj, Pane, keď sa kráľa prehlasíme, čamaru pravdu, čo si s ním osastol. Lebo bez svojho látenia, že v Kristových ranách sme uzdravení, aleluja. Pane, my príjmame teraz. My Ti ďakujeme zároveň, Pane, za Tvoje slovo, Pane, ktoré je živé, večné a mocné, Pane, ktoré je živé, ktoré koná, ktoré teraz, Pane, práve teraz oslobodujú, Pane. Preráža všetky tie cieľy, všetky tie zrazeniny, všetku tú chorobu vyháňa. Menej Ježiša Krista, Pane. My prehlasujeme, že teraz je uvoľnené Tvoje Božie uzdravenie, môj Pane. Lebo Tvoje slovo hovorí, ktoré má moc. My Ti ďakujeme, že nás Pán, Pane, čo si je uzdravený už. Práve teraz, Pane, Tvojim slovom, Pane. Tvojou láskou, Pane, a Tvojou, Pane, milosťou práve teraz. A my Ti ďakujeme za to. Ďakujeme Ti, Pane, že náš bratčus je teraz uzdravený, Pane. My Ti ďakujeme za to, Pane, a spolu sa tešíme, Pane, že náš bratčus skoro, Pane, privíta zase, Pane, svoj dom, Pane, kde Ti bude dávať čest aj slávu, kde bude dávať svedectvo, Pane, že Ty si ho uzdravil, lebo Ty ho miluješ, Pane. A tu, keď nám je, amen.
Idem rado și lumea ca na tenele spre o ceare și dar ca na tu. Amen. Alina la miște, în te sigă, la da te tine sa cu cine. Amen. Mă rog de un an, tu, tu te arăt. O fel de asta o șade. Vepa tu de mire ia ca na altele. Бог гляди на своје дете. Бог стражи своје дете. А до конца стражи и тој е мој срце. Амен. Ча те авас покорне ка на кама те вакеле, а те преледа, а те келе. Вари ка на келе спроси, але вжицки е мило да би си чинил покрани, а би си са навратил, а Бог са навратил келе. Vždycky to je dela karma. To je dát, to je dát, a to půjče. A to šumě za ten očavol, mámu karma, to dáne karma. Naum sa to. Veď já mám žodá žanec. Ale já mám dát do praxos. Nalaz, jak to je ten dát do karma. Či se bála dát už jim na marové? Vieš, ako tuži, počuť, že umieruješ? A dá sa vyznaminec, ale dá im obrovskú moc. Jazykov vyznávať a stane sa to. Boh ťa bude plniť svojou láskou. Naozaj ale z kameja. A čo dali nejakú sáda čive? A sád o nejakým čase máme z kameja. Buďte na buďte. Amen. Sláva. Čajne sme pomne zmyka, máme na to. Tuto je sláva. Dobre, kam sme vstupili od toho chybenca? Kam je čarne dalo čo bude? Môžeme vystrieť, bratia, sestry, naše ruky? Môžeme žehnať im? Aleluja. Pane, my ti ďakujeme, Pane, za toto bohatstvo, Pane. Za túto lásku, Pane. Ktoré si nám, Pane, ty, Pane, požehnal, Pane. Pane, my žehnáme našim deťom, ktoré si nám dal, Pane. Ktoré si nám požehnil, Pane. Ale my prehlasujeme, že to sú tvoje deti, Pane. Že to sú tvoje, Pane. A my ti ďakujeme za nich, Pane. Ďakujem ti, Pane, za každého prítomného tu na, Pane, aj tam, kde sú doma naše deti, ktoré neprišli, Pane. My žehnáme mocno tvojom mene Ježiš Kristus, Pane. My prosíme ťa, Pane, aby tvoj Duch Svätý, Pane, ktorý už odteraz, Pane, koná v ich životoch, Pane, ktorý ich premienia, Pane, ktorý v nich stvára, Pane, nové veci, lebo ty si stvoriteľ, Boh, Pane. My ťa prosíme, Pane, takisto, Pane, aby si v nich vypôsobil, Pane, tú pokoru, Pane, aby bolo tam vidno, Pane, tá pokora, Pane, tá odovzdanosť viac a viac, Pane, cez tvoju lásku, Pane. Cez, Pane, to, aby ich vedomie, Pane, rastlo, kde sa nachádzajú, že sa nachádzajú na tom pravom mieste, Pane, cirkev Božia, kde prítomný živý Boh, náš Pána, náš kráľ, náš vykupiteľ a spasiteľ, aby už teraz, Pane, ich srdce začalo, Pane, tužiť a plnilo ich srdce, Pane, tvojim duchom svätým, tvoja láska, Pane, aby ich srdce sa naklonilo, Pane, tak mocne k tebe, Pane, aby v tom tak mocne rastli, Pane, O, Pane, že potom, Pane, keď vyrastú, Pane, sa rozhodnú, Pane, byť učeníkmi, Pane, našho Pána Ježiša Krista, že to ovocie bude vidno, Pane, že tá láska bude vidno, že tvoj Syn Ježiš Kristus nie bude, Pane, vidno, Pane, budú vidno, že to sú svetlom sveta, Pane, budúce proroky, pastori, Pane, a služobníci a služobničky Božieho kráľovstva. Aleluja, my ťa prosím, aby si im dal múdrosť, Pane, a Ducha zjavenia, Pane, abyš teraz, Pane, tvoj duch, Pane, im zjavoval, Pane, tvoju prítomnosť a všetko, Pane, čo je potrebné pre ich život. Žehnáme, Pane, tvojej dcere, Pane, a Margite, Pane, milá polovička, keď, Pane, aby si obdaroval múdrosťou, Pane, a každú sestru, ktorá vyučuje, aby si, Pane,
aby si im, Pane, obdaroval múdrosťou, Pane, ako ich vyučovať, Pane, aby si kladol na ich srdce viac a viac a viac, Pane, aby doma sa za nich modlili, Pane, aby neustále, Pane, neustále, Pane,